Nežeru. To čo je? Nežeru. A táto jedna veľká žena. Samička. Pane Bože, to ako chce. To je samica. Samica to je nenažratá jak svine. Pozri sa, jak sa bije s tým prísavníkom. To. Ten prísavník. Ten samec to nechce žrať. Že mu nechodí to meso. Také zmrznuté. Že si odchytí gubku. A to není oné, zmrznuté. Je rozpustené. To vybral z mrazničky, ne? Ja som to rozpúšťal. Ja. Hňaps. To je nenažratá jak svine. Keby si tam ešte hodil aj 20 tých ančovičiek, tak to zožral taký... Taká gula by sa tam... Ale prečo ten samec nechce žrať? Len vidno, jak to chrúbe. A žere. Žere už pomyslel. Lebo si asi prísadne ukázal, že to je jedlo. Počkaj, teraz sa budú byť a to jedno sústav. Ešte už je za ním je ďalšie. Odhnala ho. Preboha, veď čo? A riadne je napuchnutá, že? No. Kde má? No aspoň, že žerú. Už nevládze, viete, ako to chrúme na dva. Keď sa tak pozrieš.
Aký je rozdiel medzi nimi teraz? Jedna dvakrát hrubšia. Hm.